Dobrý deň, milí priatelia, nachystal som si na vás takéto výučbové video, v ktorom máme počítať súradnice bodov a vektorov v rovine. Mám tu nachystané dva príkladíky, ktoré sú zamerané či už na výpočet teda súradnic bodov alebo vektorov, ale také možno trošku netradičné. Ak by si potreboval vôbec zistiť, ako sa počítajú súradnice vektora, tak to vysvetlím v tomto výučbovom videu, takže kľudne si to pozri. Je jasné, že vektor je v podstate nejaká orientovaná úsečka, ktorá má nejaký smer a má nejakú veľkosť. V úlohe číslo 1 mám zadané dva body A, B a vektor U, ktorý je v podstate totožný ako keby s vektorom A, B. A mám vypočítať X, Y, ktoré sú vlastne reálne čísla, tak aby v podstate teda toto všetko platilo. No, tak, no super, hej, a od čoho by som sa mohol odraziť? Mohol by som sa odraziť od toho, že vektor U je v podstate ako keby určený bodmi A, B. Čiže ja by som kľudne mohol tu napísať, že ten vektor U mi v podstate vznikne, keďže vektor A, B, Ačko je začiatočný bod, Bčko je koncový, tak mi vznikne pomocou takéhoto rozdielu, B minus A. No a teraz sa na to môžem jednoducho pozrieť, vektor U. Tak tá prvá súradnica toho vektora je 3. No a dosadím si jednoducho to, čo tu vidím za Bčko a za Ačko. Prvá súradnica toho bodu B je v našom prípade x plus 2 a prvá súradnica bodu A je 3, čiže minus 3. No a jednoducho, mám tu v podstate jednu klasickú lineárnu rovnicu, takže tu potrebujem doriešiť, čiže 3 sa rovná x, 2 minus 3 je minus 1. No a pokiaľ by som tu minus jednotku prehodil na pravú stranu, tak by sme, teda na ľavú stranu, tak by sme dostali, že 4 sa rovná x, alebo teda x sa rovná 4. To som zistil, to som tu v rámci toho bodu B. No a niečo podobné môžeme spraviť aj pre toto druhé, čiže tá y-ová súradnica, alebo tá druhá súradnica toho vektora U je v tvare y, minus 1, dosádzam zase do tohoto tvaru, sa rovná B minus A, čiže Bčko je 1, Ačko je minus 3, takže takto. Na ľavej strane Y minus 1, na pravej 1 minus 3 je minus 2 a pokiaľ zase tú jednotku pripočítame, tak Y je minus 2 plus 1 je minus 1, takže to sme zistili. Čo by som z toho vedel zistiť? No vedel by som zistiť súradnice bodu B a súradnice toho vektora U. Čiže Bčko, ak si tú štvorku dáme sem, 4 plus 2 je 6, čiže xová súradnica toho bodu B bude 6, y bude 1 a súradnice tohoto vektora U budú 3 a minus 2, pretože minus 1, minus 1 je minus 2. Ak by som to overil, tak B minus A, 6 minus 3 je 3 a 1 minus 3 je minus 2, takže to nám sedí. Vidíte sami, že to je v podstate len také jednoduché hrajkanie s lineárnymi rovnicami. Nenechajte sa zase zbytočne vyplašiť tým, že máš nejaké takéto zadania, máš tam ešte nejaké x, y, Ačko, Bčko, Učko a tak ďalej. Pokiaľ mám túto dôležitú vec zapísanú, že vektor U je v podstate vektor AB, tak je to len jednoduchá práca s lineárnymi rovnicami. V úlohe 2 mám daný bod C, ktorý má súradnice minus 1 a 2. Poznám vektor U a my máme určiť neznáme súradnice bodu D tak, že vektor U je v podstate vektor CD. No tak to by som si vedel napísať veľmi podobne, že vektor U sa teda rovná vektoru CD, čo je v podstate teda D minus C, pretože tento koncový minus začiatočný bod. Súradnice toho vektora U poznáme, čiže to je 3 a 0. No a jednoducho si tam dosadím D minus C. Dčko nepoznám, čiže to by bolo D1 minus prvá súradnica bodu C, čiže minus 1. No a toto jednoducho potrebujem doriešiť, asi túto 0 zotriem, vyriešime to potom sem. Čiže 3 sa rovná D1 plus 1 a ak tú jednotku prehodíme na ľavú stranu, zároveň by som si tie dve strany zamenil, tak prvá súradnica bodu D by mala byť 2, to máme. No a tá druhá zase dosádzam do tohto vzťahu, čiže súradnica vektoru U sa rovná D minus C, čiže v našom prípade D2 minus, no a tá druhá súradnica bodu C je rovná 2, čiže zase z tohoto, ak by som si to vyjadril, tak priamo D2 by sa malo rovnať koľko? No asi 2, že? Pretože 2 minus 2 je rovné 0. No ale my máme určiť súradnice bodu D, takže všetko, aby to bolo správne, tak by sme to potrebovali ešte aj zapísať. Čiže prvá súradnica toho bodu je 2 a druhá súradnica z hodou okolností je tiež 2. Ak by som to overil, D minus C, čiže 2 minus minus 1 je 3, pretože 2 plus 1 je 3 a 2 minus 2 naozaj je 0.
Tu nezabudni, že ešte hlavne, keď mám určovať neznáme súradnice bodu, tak by som si to mal ešte aj správne zapísať, teda prvá súradnica, druhá, aj keď v tomto prípade je to jedno, že ktorú napíšeš, lebo obidve sú to dvojky. V tomto prvom prípade som mal zistiť x a y. Niekedy by ešte po vás teda vyučujúci chceli, že aby ste zapísali teda aj ten záver, že teda bod A, tam sa mi nič nemenilo, to bolo 3-3. Bod B, tam sme počítali, ja som to napísal nad to, čiže 6 a 1. A vektor U má súradnice 3 a minus 2, pokiaľ to takto postupne odčítame. Hej, niekedy to chcú, niekedy nie. Teraz sme mali v zadaní, že máme len vypočítať x a y, čo sme teda splnili, a tu máme teda ešte aj ten záver. Takže takýmto spôsobom v podstate pracujeme s neznámymi súradnicami bodov vektorov v rámci roviny. Nie je na tom nič zložité, je to v podstate len práca s lineárnymi rovnicami. Verím, že som ti zase trošku pomohol v rámci svojich znalostí, aj napríklad na nejakú prípravu na písomnú prácu, a teším sa, ak mi dáš nejakú spätnú väzbu dole, či už prostredníctvom lajku, ak sa ti video páčilo, možno dislike, ak to bolo o ničom, alebo môžeš napísať dole takisto nejaký komentár, že bolo to ťažké, ľahké, super, pomohol si, vieš čo, zruš to a tak ďalej. Majte sa pekne, držte sa, učte sa a buďte zdraví. Ahoj.